Názdar, tak vítaj u nás. Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň, Filipa, mamina. Vyzul som sa už vonku potom. No ahoj Maťko, nejakú vodu si nedáš, alebo sadni si kľudne. Ale vodu? Nie, ďakujem, ja som včera pil, viete to, nie. A tu sadnem si túto, takto si sadnem. Jo, Koko, Soňa, som doma. Ahoj Maťko, vždy som rada, keď si u nás. Ukáž sa? Si cvičila, čo? Ježiš, ty prečo tu teraz čupíš? Však ti tu serem do stredu kuchyne. A či sme na návšteve, a či nie? Jesť na nervy vám, aj tak budeme. Čaute, donesol som palacinky. Čo vytepujeme? Dobrý deň. A dajte, na čom som prišiel. Mercedes. Sak mi, Andrea, kde si? Čaute babi, ahojte. Teda počkajte ešte raz. Čaute babi, není to síce Roman House, ale veľmi pekné. A skoro som zabudla. Čo mám na sebe a koľko to stálo? Parc 312. Kabelka od drahého. Ahojte, moji priaznivci, gáčovci. Necíti bolesť, som ti gáčec, kartoles. Inak nemáte moje remená? Tu máš jeden. Aj tak ho nepotrebujem. Ale dobrý deň, je tu nejaký pár z Love Islandu. Prečo kričíš? Ja som práve prišiel z Rysov, ja som taký normálne.